Takže pri mikrofóne mám Elenu Masarykovú. Elena, pred týždňom v Nitre si vybojala postup na majstrovstvá Európy. Dobre hovorím? Áno. Spokojná? Veľmi. Ako bolo v Nitre? Si ty spokojná so svojou formou, so svojím vystúpením? Myslím, že to bolo v poriadku zatiaľ. Asi moja najlepšia forma, ktorá sa dúfam ešte bude zlepšovať. V čom si sa zlepšila oproti iným súťažiam? Ja si ťa pamätám aj z iných súťaží, z Body Fitness. Tak myslím, že som trošku skvalitnila. A možno, no áno, určite skvalitnila a trošku sa mi zdá, že aj subtilnejšia ako... Trošička. Je to podľa teba dobré alebo zlé? Tak mám prvé miesto, tak asi dobré. Ja si myslím, že tak estetickejšie pôsobíš ako predtým. A v podstate zajtra súťažíš, budeš súťažiť z plnej formy alebo dávaš si voľno a nechávaš si vlastne tie rezervy až na Európu? Bude to tak na 70-80%. Čiže si ešte cvičila? Samozrejme. A bola si už niekedy na majstrovstvách Európy? Už som bola dvakrát, trikrát, trikrát. Aké umiestnenia? Zatiaľ nič moc, najlepšie bolo 6. miesto do Zahrebu z minulého roka. Čiže určite by si to chcela minimálne obhájiť a vylepšiť? Určite. Aké kategórie ťa uvidíme na Európe? Body fitness do 163 cm. Máš už nejakú predstavu o svojej konkurencii, kto tam bude s tebou? Vôbec. Nesleduješ žiadne portály, nič? Nezaujíma ma to. Čiže sústredíš sa sama na seba a ideš si svoje? Áno, snažím sa jednoducho dať do seba čo najviac. Mňa by zaujímalo, koľko rokov sa už venuješ body fitness, je to už asi dosť, nie? Asi 6 rokov, plus minus. Čo ťa stále drží v tom body fitness? Ešte nie som majsterkou sveta. Čiže to je tvoj cieľ životný? Jednoznačne. A keď to splníš, tak bude čo? Koniec alebo pokračujeme? A zrejme budem pokračovať. Takže ty si taký typ, že ťa to baví a proste chceš to robiť, lebo vidíš, že to telo reaguje a že sa môžeš meniť. Máš aj nejaké svoje zverenkyne už? Zverenkyne v čom? Či už niekedy súťažili alebo súťažia? Tak to zatiaľ nie. A v čom máš? V čom? Ako osobná trenérka určite áno. Ako sa ti darí ako osobnej trenérke? Momentálne dobre. Takže spokojná. A čo hovoria tvoje klientky na to, že súťažíš, ako vyzeráš a ako vlastne sa meníš počas prípravy? Páči sa im to a tešia sa so mnou. V tejto príprave, keď si hovorila, že si trošku viac prerysovala, predpokladám, že asi nejakú veľkú objemovku si už nerobila? Teraz už ani nie. Už v podstate iba skvalitňovanie. Čiže si v podstate chudla ako keby ďalej a držala si stravu a cvičila. Áno. Bola táto príprava na súťaž o niečo ťažšia ako tie po minulé roky, alebo to už tak ideš do trvačnosti a bereš to ako súťaž života? Nebola ťažšia, bola iná trošku. A v čom? V strave hlavne. A čo si zmenila? Tetene. Dobre, aby superky nevedeli, ale tak aspoň na cvični zhruba, kde si sa posunula. V tom strave. Čo preferuješ viac? Myslím, že už som sa našla v stravovaní hlavne, pretože každý je trošku iný a našla som si tú svoju cestičku. Dobre, tak ja myslím, že tá cestička je asi dobrá, vidia to aj reprezentační tréneri. A v podstate zajtra, neviem, máte kategóriu Open alebo ste rozdelené? Open. No a ako si trúfaš zajtra? Tak ja vždy to najvyššie. Tak ako s majsterkou sveta. Dobre, skvelé ciele. Ja dúfam, že na tejto Európe sa to vydarí. Nech tam bude medaila. Myslím, že už s každou asi budeš spokojná. S medailou by som bola spokojná. Tak držím prsty a verím, že sa to podarí. Ďakujem. A ja ďakujem.